ohodnotenie učiteľov je úražkou tých, ktorí v školstve robia a výsmechom aj pre tých, ktorí by do školstva chceli ísť robiť. Ak chceme pritiahnuť do školstva tých najlepších, musíme im ponúknuť viac ako len krásne ideály. Pokiaľ v našom školstve nebudú platy v súlade s výnimočným postavením učiteľského povolania, pokiaľ nebudú v súlade s tým, čo naša spoločnosť od týchto ľudí požaduje, reforma školstva nikdy nebude úspešná a nikdy neprebehne. Prvá požiadavka je zvýšiť tarifný plat o 140 eur v roku 2016 pre všetkých pedagogických a odborných zamestnancov, v roku 2017 o 90 eur. Druhá požiadavka je navýšenie rozpočtu pre rezort školstva o 400 miliónov eur, aby sa vyrovnali rozdiely medzi jednotlivými školami. No a tretia požiadavka je konečne zmeniť a novelizovať absurdný zákon 317 roku 2009 o získavaní kreditov, aby sa kredity dali získať nielen za školenia, ale aj za kreatívnu činnosť, aj za štúdium v zahraničí, aj za štúdium na vysokých školách. Postupný nábeh štrajku umožňuje zorientovať sa a pripojiť aj neskôr. Pri dobrej zapojenosti sa narúša základná funkcia škôl tak, ako pri neobmedzenom štrajku. Rodičia nemôžu ráno odložiť deti do školy a spokojne odísť do zamestnania. Stupňovaný štrajk sa začína 13. septembra, čo je na budúci týždeň útorok, kedy sa vyučovanie začína až druhou vyučovacou hodinou. Štrajk bude pokračovať každý týždeň, vždy iný deň. Počet neodučených hodín sa bude stupňovať na 2, 3, po prípade 4. Dúfame, že bude ochotný niekto s nami rokovať tak, aby sme nemuseli pristúpiť k tej druhej možnosti. Registrácia k stupňovanému štrajku už prebieha. Je veľmi jednoduchá, stačí si otvoriť stránku www.isu.sk. Zaregistrujete seba, svojich štrajkujúcich kolegov a svoju školu. Nezabudnite, naše aktivity majú zmysel len vtedy, keď je nás čo najviac. Nestačí, že ty sám si registrovaný. Musíš mobilizovať kolegov. Treba spustiť veľkú vlnu a zapáliť všetkých, ktorí ešte nie sú presvedčení o správnosti tohto štrajku. Organizuj stretnutia. Kľudne prídu na tvoju školu aj zástupcovia ISU, aby mohli ostatným učiteľom vysvetliť, o čo ide a prípadne im podať ďalšie informácie. No a čo je najdôležitejšia vec, je samozrejme Facebook. Tam sa dozvieš všetko. Pred každým ďalším dňom štrajku aktualizujeme menný zoznam účastníkov a takisto údaje v registrácii. Nezabúdame sledovať novinky na web stránke ISU a informovať kolegov. Ak má vedenie školy negatívny postoj voči štrajku, je dobré sa zomknúť spolu s kolegami a podporovať sa. Nezabúdajme, že právo štrajkovať nám zaručuje článok 37 Ústavy Slovenskej republiky.